Takže ahoj, dnes tu pokračujeme, myslím, že už sú to tretie questy. A začíname teraz s questami odved. A do tretice hovorím. Dúfam, že tu našu prítomnú Anči bude počuť. No. Určite už jej kanál nemusím dávať do popisku. Určite už ne. No tak, dobre. Prestaneme kecať, vrhneme sa na kesty. Áno, kesty. Ideme na kesty. Takže pôjdeme najprv toto. Kárny. Takže zahráme sa druhýkrát, alebo tretí. Zahráme sa proste ďalej na detektíva a potom sa vám ozvem. Tak potom sa vám... No, takže som sa dostala ku Kárnimu. Videli sme, že je vlastne z Vinery, áno, Vinery. No, tak poďme, Kárny. How are you today? No, mám sa fakt vynikajúco dnes. Ak ste si všimli, tak počkaj. Tak, dnes som si kúpila... No, nejde to otočiť. My si pôjdeme uvariť. My pôjdeme variť. Že by ideme variť. Nepôjdeme variť Jamesa. No neviem, tak toto si natočím ja bez zvuku, aby som to potom hocikam mohla dávať. No dobre, tak ideme. Teraz to stopnem a natáčam bez zvuku. No tak nič, nejdeme si variť Jamesa, no. Nevadí, budem to kecať, čak potom to môžem vystrihnúť a... Máme ísť za Felixom a Felix je, viem, kde Felix je v Silverglade. Awesome. No dobre, ideme za Felix, idem. Hej, áno, a chcela som povedať, že mám nový set. Včera som si kupovala túto elegantné sedlo, toto. Tu byl úzdečku. Áno, ideme. No tak ja to teraz strihnem, dojdem k Felixovi a potom sa vám ozvem. Takže som pri Felixovi a ideme si vybrať peniažky. Dobre. No tak teraz myslím, že by sme mohli pokračovať s týmito questami odved. A potom pôjdem pozrieť do Silverglade. Včera som tie questy vyriešila. What? Prečo ich tu nemám? No nevadí, to je proste... si ani nepamätám. No nevadí, ideme ďalej, pokračujeme. No, speciál, super, speciál soup to remove oil. Tak toto bola to buj soup from Felici. Soap speciál. Tak ja si na tento quest dneska musím nájsť odpoveď. Vlastne ne, ono to nebolo ani na YouTube, no. Tak toto strihnem a tento quest dám potom pod týmto raz. Abo ne, nestrihnem. Viete, čo ja spravím? Tento quest nespravím. Prvýkrát, čo toto robím. Druhý. Možno, že tretí. No tak ja hneď sa dojdem k Feli, Semky, Gandimu a hneď sa vám ozvem. No takže som došla k Endimu a ideme look for... takže niečo so sliepkami. Proste zase sliepky. Proste len sliepky. No čo hovorím, nič nám nedali do inventára. Máme im pospierať vajíčka? Počkaj, ja si zosadnem. To čo je? What? Ja som taká krásna. Takže pick up. Toto bolo vajce. Dobre, není to vajce. Dobre. Je to proste čmúha.
Na tú klitku by sa asi vyskočiť nedalo, čo? Psarasa, či som rád, obliekla som rada. Jajha, už mi je zle. Andy, dáš nám peňažky? Ja som to včera, to som kúpila to sedlo, mala som to všim, že 1000 a už mám 200. A 0 Starcoins. 0 Starcoins. No is. Wolf, tu je vlk. Packard. Write to Mrs. Packard and ask is she. Ideme si asi pohovoriť s Mrs. Packard. Tak ja dojdem tam. A potom sa vám ozvem. Hau. No takže nakoniec to, myslím, bol, áno, tuto vo Firgrove to bolo Mrs. Packard, ako karta. Áno, ja som, no, wonderful. No, tak asi máme ísť zase počkať. Hej, tak ja tam prídem a potom sa vám ozvem. No tak dostala som sa blízko toho oranžového svetla. Nechcela som tam ísť úplne, kebyže to bolo čo super. Čak, ale tu nič není. Počkať za týmto listím. Čo to je? Čo to bude? No, takže nakoniec to bolo umiestňovanie mesaže. My sem budeme lákať vlky. To by bolo cute! Ako keby, že sem aj tam ideme zamiesť. Ne, tak toto vás trochu. Tak dáme sem, toto je blízko. Taká ohradka, že by sme mali do kolečka. To by bolo cute, keby, že sem dáme vlky. Dáme vlky, dáme. Kebyže sem budeme naháňať vlkov. Tak to by bolo fakt ako úplne misioent. Misioent. To by bolo fakt cute. Že by sme sem vlákali vlčíky. No dobre, tak myslím, že do Firgrove je to odtiaľto malinko. No, to je malinko, do Firgrove odtiaľto. Tak asi ne, ale je. Ovečka. Ker. Kšík. Další ker. Strom. Ker. A krík. No, čiže už sme dosť blízko, aby som to strihala. Neviem, čo mám hovoriť proste, to je takéto dlhé. No vidíš, je to dlhá cesta, Niky. Ale ne, Niky, to je to. How we know. Teraz riadíme úplne cute. Otačuj sa. Peš. Teraz riadím, bez toho, aby som... dobre, už si musím pomôcť. Skúsime znova. Ne, tak skúsime tak. Dobre. Zatiaľ to zvládame. Ja teraz šoferujem. Teraz riadím koňa. Akoby úplne bez... sa akoby... pozerám. Ne. Obyčná strana. Dobre. Teraz riadím koňa a akoby úplne sa pozerám tam, kam má ísť. Tak, dobre. Áno. Dobre. Hej, my nemáme ísť sem. Tu sme ešte nespravili. Nebodaj máme ísť. No dobre, tak ja to tu strihnem a vidíme sa tam, kde mám ísť. No takže som došla tam, kam mám. Takže som u Andyho. No a vypýtame si peniažky. Andy nám dáva ďalší quest. A teraz čo? Zase obklikala so mnou. Sú tam sliepky, čiže to bude určite niečo so sliepkami.
Čo hovorím? Niečo, chicken volač. Wow, ja zapalujem oheň. Aha, to asi cislec, neviem. No. Ale to je všetko, len 2 ohníky mi stačili, no super. Super, daj peňažky, Andy. Co pak? Všetko, že sa dajú prehľad normálne tu poslední, ja som proste skočila jenom vedľa tej šipky, že no, trošičku. No, takže Andy nám dá zase úlohy až zajtra. No, tak ja sa teda tu u tohto videa... Aké? Nové? No nevadí, to prebereme potom. Jaj, vyplňa úkoly. No tak to nie je pre mňa, no nevadí. No tak... Tak dneska to je všetko, tak ja sa teda s vami lúčim. Určite hoďte like, koment a odebírať. Áno, aj odebírať kľudne a všetko, čo je možné. Tak teda, pa!